predstav, že ja som si dnes kakom neprinesol, čiže neviem, ale donesol som svoj klavír. A úplne naopak, ja to poviem hneď na začiatku, ja som strašne dlho nesedel a nestal teda na poli úplne sám, bez mojej kapely. A dnes som si povedal, že spravím výnimku a vyskúšam to práve napínanie. A ďalší dôvod je to, že pesničku, ktorú zahrám, som ako jednu z mála na piano práve napísal. Bolo to asi pred 3 rokmi, vonku pršalo a ja som len tak sám sedel v kúte a čakal, čo sa stane, tak sa volám. Na otázku, že máme lásku, neodpovedám. Môže ušetriť túto otázku ten, kto sa na nás pozerá. Len ti vravím, ako každý z nás tomu rozumie. Komu si vadí, že pár vecí sa netá. Love.